definícii nášho milého a hrdého štátu a našich milých politických strán, o ktoré by som sa chcel s vami podeliť. Definícia štátu. Štát je dojná krava, pri ktorého vemene sa striedajú politické strany na základe výsledkov parlamentných volieb. Definícia koalície. Koalícia je združenie politických strán založené za účelom dojenia dojnej kravy, pričom rozdiel medzi nimi je len v miere a v technike dojenia. Definícia opozície. Opozícia to sú tí nešťastníci, pre ktorých sa nedostalo miesta pri cecku dojnej kravy, prípadne boli od neho odstavení. Keďže politické strany boli zväčša založené nie pre služby občanom tohto štátu, ale boli založené ako legálne mafiánske združenia súkromných osôb na obohacovanie sa seba samých, pokúsim sa vám vysvetliť rozdiel medzi ľavicou a pravicou. Zásadné konštatovanie znie: rozdiel medzi ľavicou a pravicou prakticky neexistuje. Ľavica aj pravica kradne približne rovnako. Obidve rovnako občanom sľubujú to, čo im v skutočnosti nemôžu dať. Ľavica sociálne istoty a pravica dvojnásobné platy. Pre priaznivcov ľavicových strán, očakávajúc sociálne istoty, mám jednu úprimnú radu. Sociálne istoty sa dosiahnuť dajú jedine a jedine prácou, a nie sociálnymi dávkami. Preto prosím, neberte podhodené kosti ponúkané politikmi, ale miesto nich žiadajte prácu a primeranú od